Pre správne načasovanie aplikácie regulátoru porastu v obilninách pred vyklasením je dôležité presne určiť rastovú fázu. Táto obilnina už má vytvorené vlajkové listy. Pri detailnom pohľade je vidieť steblá rastlín v rastovej fáze 37, čiže je už viditeľný vlajkový list a sú tu aj steblá, na ktorých je už vlajkový list úplne rozvinutý a listová pošva vlajkového listu je zdúrená. Nastala teda fáza BBCH 45. Od fázy BBCH 37 po 45 je odporúčaný termín pre aplikáciu rastového regulátoru Ceron pre skrátenie internódií medzi hornými kolienkami stebla a samotným klasom. Po aplikácii pôsobí Ceron veľmi rýchlo v priebehu 2 až 4 dní, najmä na tie časti rastlín, ktoré by bez regulácie najintenzívnejšie predĺžovali svoj rast. Dôležité je nepremeškať túto odporúčanú fázu. Ak sa začnú objavovať ostiny alebo špička klasu, ako napríklad tu, už je neskoro pre aplikáciu Ceron. Steblo je vo fáze BBCH 49. V tomto období a neskôr pri aplikácii môže nastať poškodenie kvitnutia a klasu. Aplikujte Ceron na suché rastliny. Neošetrujte kultúre poškodené škodcami, chorobami alebo nedostatkom živín či inak stresované rastliny.